Výborný koncert, dneska bol jeden z tých lepších koncertov, fakt bolo plno, cez 200-300 ľudí. A výborná kapela hrala s nami, Rybičky 48, česká kapela, ktorá je podľa mňa úplne perfektná. Toto je frontman. Sorry, ja jenom projdu, díky. Tohle to je frontman kapela. Čínsky. Rybičky 48. Díky, ja som z Čínsky a z Kabátu. Veselý chlapec. Je výborné, fakt ako dobrá konštelácia hviezd. Dosť ľudí, dobré vibrácie, paráda. Hrušky, to je celé o tom, že nachystal som vás na hruškách, alebo nachytal si nás na hruškách. Je to o tom, že my sme boli zlí, nebezpeční chlapci a to je naše logo a o tom to je celé. Som sa držal celý koncert, ja sa snažím, že by, keď sme kapela, ktorá je taká, že na ňu ľudia platia, tak aby som nebol úplne mimo, tak sa snažím, že by som nebol úplne najebaný a takisto aj chalani z našej kapely a bolo to dobre. Podľa mňa sme neboli najebaní, ale naša pesnička najebaný je najlepšia! Čekuj! Sú najebaná, sú pekne najebaná, babi! Sú najebaná, sú pekne najebaná, babi!
chalani.